A on ich zhromaždil na miesto, ktoré sa v hebrejskom jazyku volá Armagedon. A bolo tam počuť hlasy a hromy a blesky. A bolo tam veľké zemetrasenie, také, aké sa na zemi nevyskytlo od čias, čo na nej bol človek. Krv tiekla prúdom 200 míľ dlhým a vysokým až po úzdu koňa. A zem sa potácala sem a tam ako opilec, keď jej obyvateľov pálili, a len málo z nich prežilo. Armagedon, súdny deň, posledná bitka medzi silami dobra a zla, apokalypsa. Prorokovaná a nielen v písme svetom, ale predpovedaná aj inými prorokmi už od čias faraónov. Proroci svojimi výpovediami, od ktorých naskakuje husia koža, vysielali svoje varovania 10 ročia, 100 ročia a 1000 ročia dopredu, do času, ktorý môže znamenať koniec histórie ľudstva. Čas nazývaný koncom sveta. Je to náš čas. Je to teraz. Svätý Malachim, írsky kňaz a prorok 12. storočia. V roku 1139 svätý Malachim presne predpovedal totožnosť každého katolíckeho pápeža v Ríme od jeho čias až po súčasného pápeža Jána Pavla II. Spolu 110 presných predpovedí. A predpovedal aj, že po tomto pápežovi budú už len dvaja ďalší. Nostradamus, francúzsky lekár zo 16. storočia, pravdepodobne najdôležitejší prorok európskej civilizácie. Nostradamus sa pozrel 400 rokov do budúcnosti ľudstva a videl tam čas krvi prelievania, aké nemalo obdobu, ako i muža, ktorý bol za to zodpovedný. Nazval ho druhým antikristom a dokonca ho i pomenoval. Nostradamov tretí antikrist je na našom horizonte. Edgar Cayce, najznámejší jasnovidec a liečiteľ pomocou mentálnych schopností v 20. storočí v Amerike. Jedinečné a podrobne rozpísané tisíce Cayceho proroctiev, medzi iným smrť Johna Kennedyho, dokazujú neuveriteľnú presnosť Cayceho predpovedí až do dneška. A Cayce má ešte čo povedať o našej budúcnosti. Zázrak pri Fatime, kde 3 pastierské deti oznámili, že sa im zjavila Panna Mária. Deťom boli zverené 3 tajomstvá. Prvým bol živý a hrôzostrašný opis pekla. Druhé predpovedalo vypuknutie druhej svetovej vojny a nasledujúce krvi prelievanie. Tretie proroctvo sa ešte len má vyplniť a údajne spôsobilo, že keď ho pápež Ján 23. čítal, triasol sa od strachu a takmer omdlel od hrôzy. Veľká pyramída v Gize. Postavili ju ako hrobku 26 storočí pred našim letopočtom a dnes ju študujú ako vývojovú schému ľudstva. Dôvodom je, že podľa názoru niektorých ľudí Veľká pyramída podrobne zachytáva takmer celú zaznamenanú históriu a označuje také medzníky v ľudskej existencii, ako bol exodus Izraelitov, ukrižovanie Krista, americkú revolúciu, ťaženia Napoleona a Veľkej vojny. Ale zachytáva aj blízku budúcnosť ľudstva. V miestnosti, ktorej Egypťania hovoria komnata Božieho súdu, je na mieste našej súčasnosti bezodná jama. Hodiny súdneho dňa. Skonštruovali ich pod vplyvom udalostí v Hirošime a Nagasaki vedci, ktorí sa podieľali na vývoji atómovej bomby. Aj títo vedci sa zaoberajú proroctvom. Sledujú rozširovanie svetového nukleárneho arzenálu a podľa toho sa rozhodujú, ako nastavia hodiny súdneho dňa ako varovanie pre ľudstvo. Momentálne hodiny ukazujú 3 minúty pred polnocou. Bližšie k polnoci, bližšie k Armagedonu, než kedykoľvek predtým od vzniku vodíkovej bomby. Ich telo bude hniť, kým bude stáť na svojich nohách. A jeho oči sa rozlejú vo svojich dierach. A jeho jazyk zhnie v ich ústach. Slovenská televízia uvádza austrálsky dokumentárny film Apokalypsa. Od prvých chvíľ, čo ľudské bytosti chodia po povrchu zeme, snažili sa predpovedať svoju budúcnosť.
Veľa z týchto proroctiev sa týkalo konca sveta, úplného zničenia života na tejto planéte a dokonca aj zničenia planéty ako takej, či už prírodnou katastrofou, Božím zásahom, alebo vlastnou rukou človeka. A cez obrovskú väčšinu týchto proroctiev sa tiahne neprerušená niť. Koniec sveta nastane v čase, keď bude väčšina dnešných obyvateľov žiť. To by mohlo vysvetliť obnovenie záujmu o slová uznávaných prorokov z rôznych období, ktorí, ako sa zdá, majú kolektívny odkaz pre človeka 20. storočia. Našu cestu do rôznych období minulosti, pri ktorej sa budeme zaoberať proroctvami o rozhodujúcej bitke medzi silami dobra a zla, začneme v smaragdovom pokoji írskeho vidieka v domove svätého Malachyho v 12. storočí. Prvý Ír, formálne vyhlásený za svätého, Malachy, sa narodil v bohatej a vzdelanej rodine v Armagh. Od raného detstva ho priťahoval nábožný a mystický život. Svätý Malachy urobil svoje predpovede vrátane tých, čo nás dnes tak znepokojujú počas svojho putovania do Vatikánu, kde ho vymenovali za pápežského legáta pre Írsko. V Írsku si ho všeobecne vážili za vykonávanie zázrakov v liečiteľstve a tam sa aj angažoval v programe cirkevnej reformy. Toto opáctvo založil Malachy v 12. storočí. Bol to prvý veľký cisterciánsky kláštor v Írsku a na jeho základe vzniklo ďalších 38. Cisterciáni sa riadili rádom založeným svätým Bernardom z Clairvaux, osobným priateľom svätého Malachyho. A práve v náručí svätého Bernarda Malachy aj zomrel. Dôležité môže byť aj to, že Malachy údajne predpovedal aj deň a hodinu svojej smrti, pretože dnes milióny ľudí veria, že Malachy mal schopnosť vidieť budúcnosť, že nejakou medzerou v čase videl vývoj sveta, v ktorom my teraz žijeme, a koniec tohto sveta. V 16. storočí oznámili, že v archívoch Vatikánu sa našiel rad záhadných proroctiev svätého Malachyho. Bolo to len pár slov, zoznam pápežov a ich opis niekoľkými slovami. Väčšinou len jednoduché heslá. Viem, že je veľmi jednoduché prísť s nejakým starým dokumentom a vyhlásiť ho za úžasné proroctvo, ak budete poukazovať len na úspešné predpovede do minulosti. Ale už skutočnosť, že proroctvá sa potvrdili ako pravdivé, môže byť dôkazom, že boli napísané až po dotyčnej udalosti. Ale takéto niečo nemôže povedať o Malachyho proroctvách skutočne nikto. Pápeži, ktorí nasledovali po roku 1595, čo je rok objavenia tohto dokumentu, zodpovedali uvedeným heslám rovnako dobre ako tí predtým. Napríklad vezmite si Benedikta XIV. Heslo uvedené pri jeho mene v Malachyho zozname bolo Religo depopulata, náboženstvo vyľudnené, náboženstvo zničené. Určitá predstava stoviek, tisícok, možno miliónov zomierajúcich. Kedy bol Benedikt XIV pápežom, už bol zvolený za pápeža v roku 1914, v roku, keď vypukla Prvá svetová vojna. Zomrel v roku 1922 na konci ruskej občianskej vojny. Za tých 8 rokov sa v Európe odohralo také krvi prelievanie, aké nemalo v dejinách obdobu. Dokonca ani počas 30-ročnej vojny, ktorá premenila polovicu strednej Európy na púšť. Milióny zomierali v krvi a agónii na západnom fronte. Nespočetné milióny v masakre na východnom fronte. A kto vie, koľko miliónov v občianskych vojnách medzi bielými a červenými, medzi Maknovovými zelenými, ktorí zachvátili Rusko v čase medzi októbrovou revolúciou v roku 1917 a zavedením nového raja, ktorý plánoval Lenin. Ale z pápežov nedávnej minulosti to nie je len Benedikt XIV, ktorý zodpovedá proroctvu. Heslo pre pápeža Jána Pavla I. De mediatata luni, zhruba od prostriedku mesiaca alebo polmesiac. A keď prišiel na pápežský stolec, komentátori hovorili, že sa to asi týka jeho úsmevu, ktorý je dosť podobný tvaru polmesiaca. Heslo ale malo v skutočnosti oveľa zlovestnejší význam. Ján Pavol I zomrel medzi dvoma obdobiami polmesiaca. Bol jedným z najkratšie úradujúcich pápežov za posledných 600 rokov. Sit nomen Domini benedictum.
Adiutorium nostrum in nomine Domini, benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Thank you very much. Ale asi najpozoruhodnejšie zo všetkých Malachího proroctiev o súčasnom storočí je to, v ktorom uviedol heslo pre terajšieho pápeža, Jána Pavla II., prvého netalianského pápeža po storočia. Celkom alebo takmer najmladšieho pápeža za mnohé storočia, čo vlastne tomuto pápežovi predpovedali i ďalší proroci. Malachy uviedol k Jánovi Pavlovi II. Heslo De labora solus, z práce na slnku. A toto je veľmi zaujímavé, pretože terajší pápež je prvým pápežom od časov ranej cirkvi, ktorý skutočne pracoval svojimi rukami. Zarábal si na živobytie rukami. Náš poľský pápež skutočne otročil v lomoch ovládaných nacistami v okupovanom Poľsku. Pomocou krompáčov a kladív rozbíjal náklady, ktorými ho zavalovali brutálni strážcovia. Prvý pápež, len si to predstavte, ktorý za 1500 rokov pracoval vlastnými rukami a ktorý sa potil na slnku poľského leta. Ale toto heslo má ešte aj ďalší význam. Pápež pochádza z Krakova. Práca na slnku. Bolo to práve v Krakove, kde Koperník, veľký astronóm a matematik 16. storočia, revolučne zmenil pohľad ľudí na svet, keď dokázal, že Zem obieha okolo Slnka a nie Slnko okolo Zeme, ako sa dovtedy predpokladalo. Koperník mnoho rokov usilovne pracoval v Krakove. A teraz tu máme pápeža, poľského pápeža z Krakova. Práca na slnku. Je to presne to mesto, v ktorom sa uskutočnila práca týkajúca sa slnka. Teraz sa dostávame k pomerne hrozivému vyústeniu, pretože Malachyho zoznam nepokračuje do nekonečna. Po našom terajšom pápežovi sú na ňom uvedení už len dvaja ďalší, pri ktorých je pápežské heslo. Gloria Olivy, sláva Olivy, čo môže znamenať buď mier, alebo pápeža s olivovou pokožkou z Južnej Ameriky, či dokonca čierneho pápeža z niektorej z tak aktívnych cirkví v Afrike. A potom posledný pápež v Malachyho zozname. Malachy ho pomenoval jednoducho Peter Rímsky. Nezabúdajte, že je to ďalší pápež bezprostredne po tom budúcom, možno 20, možno 10 a možno len 5 rokov od teraz. Ale to jednoduché meno Peter Rímsky je rovnaké, ako mal úplne prvý pápež. A Malachy k nemu pripojil niekoľko latinských vied, ktoré obsahujú proroctvo, naháňajúce hrôzu a neveštia nič dobré. Napísal v preklade: Počas posledného prenasledovania Svätej rímskej cirkvi nakrmí Peter Rímsky svoje ovečky uprostred veľkého utrpenia. A potom bude mesto 7 vrchov úplne zničené. A strašný sudca bude súdiť ľudí. Mesto 7 vrchov je samozrejme Rím. Koniec Ríma. A kto je ten sudca? Bude to nejaký politický vodca, spôsobujúci Európe veľké utrpenie? Alebo to bude, ako sú mnohí presvedčení, posledný súd? Ešte dvaja pápeži, podľa Malachyho. A potom utrpenie, súd, ktorý môže byť súdom medzi životom a smrťou. A toto proroctvo sa plne zhoduje s predpovedami zjavení z Garabandelu a Fatimy. Nesmierne utrpenie, možno koniec sveta, niekde k úsklonku tohto storočia. A Nostradamus takisto prorokoval veľký rozruch a možný koniec sveta, či vytvorenie nového sveta ku koncu tohto storočia. Americký prorok Edgar Cayce predpovedal veľmi podobne. A tí, čo veria, že Veľká pyramída je Božou schémou budúcnosti ľudstva, tiež predpovedajú rovnaké kataklizmické zmeny niekde okolo roku 1990-2000. Tieto ruiny sú tu už mnoho storočí. Ale ak má Malachy pravdu, možno tu už veľmi dlho nezostanú.
Zo všetkých apokalyptických proroctiev nijaké nevyvoláva také mrazenie ako Nostradamovi traja antikristi. Dvaja z nich, Napoleon a Hitler, už spôsobili ľudstvu utrpenie. Podľa proroctiev Nostradama ten tretí a zďaleka najstrašnejší antikrist sa teraz prechádza medzi nami. Nostradamus sa narodil v roku 1503 v Saint-Rémy vo Francúzsku ako syn bohatého verejného notára. Od svojich starých otcov, ktorí obaja vyhlasovali, že občasne majú vízie budúcnosti, sa naučil astrológiu. Ako mladý muž študoval medicínu na prestížnej univerzite v Montpellier, keď južné Francúzsko zachvátil Čierny mor. Nostradamus odišiel z lekárskej fakulty a začal pomáhať obetiam epidémie s takým úspechom, že jeho prínos pri zastavení moru mu priniesol slávu po celej krajine. V roku 1544 sa usadil vo francúzskom meste Salon, kde sa venoval medicíne a astrológii. Bolo to údajne v tomto dome, kde sa mu objavovali záblesky budúcnosti. Tieto videnia si začal zaznamenávať. Nostradamus úmyselne písal v šifrovaných frázach, využíval anagramy, slovné hračky a vedecký žargón, aby znejasnil význam. Hovorí sa, že považoval za nebezpečné poskytnúť ľuďom príliš jasný obraz budúcnosti a robil všetko preto, aby sa vyhol urážke vtedajších cirkevných autorít. Preto ponechával svojim predpovediam otvorené možnosti interpretácie. V roku 1555 vydal svoju slávnu prácu Storočia, knihu proroctiev napísanú vo veršoch. Hovorí autorka niekoľkých kníh o živote a proroctvách Nostradama Erika Čidemová. Nostradamus bol bez pochyb jedným z najväčších prorokov všetkých čias. Tu, v tomto dome v Saló, začal získavať svoju povesť. Francúzska kráľovná Katarína de Medici po neho poslala, aby vysvetlil proroctvo, ktoré vyslovil, že jej manžel, kráľ, bude zabitý v súboji. Mladý lev porazí starého na bojovom poli v jedinom súboji. V zlatej klietke mu vyrazí oko. Dve rany z jednej. Potom zomrie krutou smrťou. A to sa zdalo nemožným. Kráľov nik nevyzýval na súboje. Ale o 4 roky neskôr usporiadal kráľ svadobnú oslavu pre svoju sestru a dcéru a v paláci San Antoine sa na ich počesť uskutočnili turnaje. 2 dni prebehli skvele a kráľ vo svojej zlaté helme víťazil. Ale na tretí deň mal 2 úspešné súboje kolbami s kapitánom škótskej gardy. A to i napriek tomu, že aj Katarína začala mať zlé tušenie a nechcela, aby bojoval. A nechceli to ani rôzni ďalší ľudia. Napokon pri 3. súboji, keď sa obrátil, Montgomeryho kolba sa naklonila a zasiahla kráľa cez priehľad v zlatej helme, cez oko až von cez hlavu. 2 rany v jednej tak, ako to Nostradamus o súboji predpovedal. A potom o 10 dní neskôr Henri II, kráľ francúzsky, zomrel. A tak sa začala vytvárať Nostradamova povesť proroka uctievaného v jeho vlasti ešte počas jeho života. Ako čas plynul, začali mať aj ďalšie generácie dôvod rešpektovať Nostradamove slová, pretože pri pohľade o viac než 2 storočia dopredu opísal svojho prvého antikrista, prvého z 3, Napoleona. Narodí sa vládca nedaleko Talianska, ktorý príde cisárstvo veľmi draho. Keď sa uvidí, s kým sa on sám spojí, ukáže sa, že je menej princom než mesiarom. Nostradamus ďalej predpovedal. Muž s nakrátko ostrihanými vlasmi si získa veľkú autoritu. V prímorskom meste obsadenom nepriateľom vyženie mužov, ktorí sú proti nemu. A potom bude 14 rokov vládnuť absolútnou mocou. Napoleon si na rozdiel od predchádzajúcich francúzskych vladárov ostrihal vlasy nakrátko. Poprvý raz si vydobil slávu, keď v roku 1793 znova získal od Britov prístav Toulon v Stredozemnom mori. Potom vyhnal direktórium a vládol Francúzsku 14 rokov. Nostradamus ďalej predpovedal, že Napoleon bude obávaným vládcom a bude sa pred ním triasť Taliansko, Španielsko a Angličania. Ale Francúzsko, pokračoval, si nevybralo dobré. Bude vysávať jeho silu. A skutočne, kvet francúzskej mlade padal na ceste za Napoleónovou slávou.
Prorok pokračoval a s pozoruhodnou presnosťou predpovedal Napoleonov exil, útek, konečnú porážku pri Waterloo a smrť v samote na Svätej Helene. Zajatý princ, porazený, bude na Elbe. Prejde cez Janovský záliv po mori do Marseille. Je definitívne porazený veľkým úsilím cudzích síl. Svoj život skončí ďaleko od miesta, kde sa narodil. Medzi 5000 ľuďmi čudných zvykov a jazyka na Vápencovom ostrove v mori. Ľudstvo muselo na príchod druhého Nostradamovho Antikrista čakať až do 20. storočia. V najstrmejšej časti Európy, v chudobnej rodine, narodí sa dieťa, ktoré svojím jazykom zvedie mnohých ľudí. Liegt die Zukunft des deutschen Volkes. Wenn wir selbst dieses deutsche Volk emporführen durch eigene Arbeit, durch eigenen Fleiß, eigene Entschlossenheit, eigenen Trotz, eigene Beharrlichkeit, dann werden wir wieder emporsteigen, genau wie die Väter einst aus Deutschland nicht das Zelt erhielten, sondern selbst den Schaffen mussten. Tento veľký krikľúd bude zvolený za veliteľa armády. Nastúpia cestu kríža zo železa. Prevrátia prirodzený poriadok. Spôsobí, že sa budú prestavovať pece. Bratia a sestry budú otrokmi na rôznych miestach. Nastane prelievanie statočnej ľudskej krvi horšie, než kedy Nero spôsobil. Ak má Nostradamus aj v tomto prípade pravdu, nebude musieť ľudstvo dlho čakať, kým mu dá o sebe vedieť tretí Antikrist. Podľa Nostradama príde v roku 1999 z neba Boh, ktorý spôsobí smrť a skazu pre celú zem a ľudstvo. Toto je len jeden z dátumov určených pre Armagedon, rozhodujúcu bitku medzi silami dobra a zla. Tým prvým bol rok 1986, ktorý sa zhoduje so zemetrasením v Amerike a prepuknutím vojen na Strednom východe. Tie nie sú pre nás už ničím novým, ale podľa Nostradama budú tieto veci pokračovať až do toho konečného Armagedonu, ktorý je vlastne potrestaním tohto storočia, trestom v podobe Antikrista a likvidácie ľudstva a civilizácie v našom terajšom ponímaní a v chápaní Nostradamovom. Tretí Antikrist je jedným z najdôležitejších Nostradamových proroctiev, nakoľko predpovedal dvoch predchádzajúcich Napoleona a Hitlera menovite. A v oboch prípadoch mal pravdu. Preto si nemôžeme nevšímať toho tretieho, ktorý sa má objaviť niekedy v 80. rokoch, i keď čas, v ktorom sa skutočne dostane k plnej moci, nie je celkom jasný. Zrazu sa objaví na východe ako dôsledok strachu z vojenskej sily, vybudovanej na západe, a podľa Nostradama bude New York pravdepodobným miestom, kde vojna, nukleárna vojna, začne. Nové mesto, postavené človekom ako pohorie, bude skoro obsadené a uvrhnuté do strašnej biedy. Budú nútení piť sírnaté, jedovaté vody. Obloha bude horieť na 45 stupňoch. Oheň sa priblíži k veľkému mestu. Okamžite vyskočí obrovský roztrúsený plameň. Apokalyptické proroctvo nie je len výlučným odkazom z našej vzdialenej minulosti. Jedno písomné varovanie pochádza od najpozoruhodnejšieho proroka a psychického liečiteľa tohto storočia.
Edgar Cayce sa narodil v roku 1877 v odľahlej poľnohospodárskej usadlosti v Kentucky. Počas svojho života sa Cayce sám privádzal do stavu tranzu, v ktorom diagnostikoval a odporúčal spôsob liečenia pre tisíce pacientov. A výskum odhalil neuveriteľné percento úspešnosti jeho liečby. Proroctvá, ktoré vyslovil, sa tiež presne splnili. Cayce vyrastal v Kentucky ako tiché, pobožné, problémové a dosť ostýchavé dieťa. Priatelia a susedia veľmi skoro objavili jeho zvláštne schopnosti. Spočiatku plný pochybností o sebe a zmätku, Cayce nevedel, ako má svoje nadanie používať a využívať, a preto sa dobrovoľne podrobil lekárskym testom. Skeptický postoj lekárskej profesie uznal len veľmi málo, ale Cayce začal dôverovať svojim schopnostiam a zasvetil svoj život liečiteľstvu a proroctvám. Údajne už od prvých dní, keď Cayce začal mať vízie tu na vidieku v Kentucky, nerád robil predpovede. Veril v slobodnú vôľu a nechcel ovplyvňovať ľudí, ktorí by mohli ľahšie podliehať sugestii. Je pochopiteľné, že proroctvá boli len vedľajším produktom jeho túžby pomáhať iným. Vnúk zdráhavého proroka, doktor Charles Cayce. Mnoho ľudí v Spojených štátoch považuje môjho starého otca Edgara Cayceho za najstarostlivejšie zdokumentovaného a možno aj najpresnejšieho človeka s mimoriadnymi psychickými schopnosťami modernej doby. Možno za najpresnejšieho všetkých čias v Spojených štátoch. Myslím si, že čiastočne k tomu prispieva aj podrobná dokumentácia všetkých jeho liečebných zásahov. Uskutočnil ich 14 000 a o každom z nich je záznam tu v našej knižnici vo Virginia Beach. Každý, kto má záujem, si ich môže preštudovať. Zakladateľka a riaditeľka výskumného oddelenia záznamov knižnice pri Asociácii výskumu a osvety vo Virginii, May St. Clairová. Pre mňa to bol neuveriteľný človek. K tomuto názoru som neprišla pri našom prvom stretnutí. Zistila som to, keď som ho videla, ako sa stretáva s ľuďmi a rozpráva sa s nimi a pomáha ľuďom. Skrátka tým, že s nimi rozpráva. A to nehovorím o tom, ako pomohol mne. Chodila som za ním dennodenne a kladla som mu jednoduché, obyčajné otázky. A on mi na ne odpovedal. Vysvetlil mi niektoré moje problémy. Povedal mi o vzťahoch, s ktorými som mala problémy. A o tom, z čoho pramenia. A poslal ma na cestu k úplne odlišnému životu. Povedala by som, že patril k tým najväčším z veľkých. Vedel toho o toľko viac. Videl o toľko viac, než ktokoľvek iný kedy vedel. Bol veľmi tvrdošíjny. Všetko robil dôsledne. Nezachádzal do podrobností. Nerobil veľké senzačné vyhlásenia. Poskytol nám niekoľko míľnikov, niekoľko dátumov míľnikov, o ktorých máme uvažovať. Myslím, že na konci tohto storočia nastanú určité drastické zmeny. Drastické. Cayceho práca liečiteľa inšpirovala jeho nasledovateľov k založeniu kliniky Edgara Cayceho vo Phoenixe v Arizone. Jej riaditeľom je doktor William McGarry. Edgara Cayceho považujú za človeka s najväčšími mimoriadnymi psychickými schopnosťami v 20. storočí. Bol to muž, ktorý vyrastal v Kentucky a už ako chlapec zistil, že dokáže robiť nezvyčajné veci, patriace do sféry psychotronických schopností. A potom v priebehu ďalších 40 či 45 rokov až do svojej smrti v roku 1945 uskutočnil približne 15 000 liečiteľských rozhovorov, pri ktorých sa zaoberal množstvom rôznych vecí. Vecami ako je prevteľovanie, viete, mnoho životov, zdravím fyzického tela. V 2/3 svojej činnosti riešil buď v priamom kontakte alebo na diaľku problémy chorých ľudí a snažil sa pre nich nájsť najlepší spôsob, ako si s chorobou poradiť. Opísal spôsob prístupu k fyzickému telu, ktorý je veľmi faktický a veľmi dôkladný a je skutočne súčasťou chápania nového veku. Zároveň aj vyslovil mnoho proroctiev o budúcnosti. Niektoré z nich sa potvrdili, kým iné sa týkajú ešte len budúcnosti. Sú medzi nimi predpovede, ako napríklad, že mesto Lincoln v Nebraske bude na pobreží oceánu, že časti Los Angeles a San Francisca a priľahlé oblasti na západnom pobreží sa prepadnú do mora. A Japonsko, časť Japonska sa v jedinom okamihu stratí. Alebo že New York bude zničený.
Bolo to v Hopkinsville v Kentucky a na priľahlom vidieku, kde mal Edgar Cayce jednu zo svojich prvých vízií a kde vyslovil proroctvá, ktoré sa ukázali tak znepokojujúco presné. Podľa jeho nasledovníkov dosahujú viac než 90% mieru presnosti. Cayce často zameriaval svoje schopnosti na finančné a ekonomické záležitosti. Na začiatku roku 1929 varoval priateľov, ktorí mali investície na Wall Streete, aby predali každú akciu, čo vlastnia. Ale keďže sa im dlhší čas výborne darilo na stúpajúcom trhu, pripisovali úspech svojej vlastnej skúsenosti a neriadili sa Cayceho radou. Nepočúvli ho. Do 6 mesiacov nastal krach burzy. Strata bola 15 miliárd dolárov a veľa investorov bolo úplne zničených. Cayce vyslovil rozsiahle predpovede týkajúce sa záležitostí národov. Presne určil dátumy začiatku i konca prvej aj druhej svetovej vojny. Predpovedal samostatnosť Indie a videl vopred deň, keď vznikne židovský štát, deň vyhlásenia štátu Izrael. Keď Cayce obrátil svoj jasnozrivý zrak na svoje rodné Spojené štáty, veľa z toho, čo videl, bolo znepokojujúce, ale ako takmer vždy presné. Videl čas, keď nastane v Spojených štátoch veľké napätie, nakoľko brat povstane proti bratovi, keď skupina alebo sekta alebo rasa povstane proti rase. Ale i napriek tomu musí nastať odstránenie všetkých rozdielov medzi nimi. A predpovedal, že počas tohoto obdobia rasových nepokojov sa odohrá v texaskom Dallase udalosť, ktorá ohromí celý národ a svet. Obrovská väčšina Cayceho proroctiev sa podľa všetkého splnila. A vyslovil aj ďalšie predpovede pre posledné roky nášho tisícročia. Podľa Cayceho to bude obdobie také prevratné, že nemá v histórii obdobu. Vyslovil proroctvo, že komunistická doktrína v Číne ustúpi demokratickej forme vlády. Predpovedal, že ešte pred rokom 1998 nastanú drastické a náhle fyzikálne zmeny na povrchu Zeme v dôsledku odklonu polárnej osy. Dôsledkom bude, že behom okamihu Severná Európa zmizne pod hladinou oceánu. Japonsko, povedal, bude zničené zemetraseniami a vulkanickými erupciami. Podľa jeho proroctva v roku 1999 prepukne Tretia svetová vojna a do roka od jej začatia zanikne civilizácia v tej podobe, ako ju poznáme. Prvého januára 1945 vyslovil Edgar Cayce svoje posledné proroctvo. Predpovedal, že o 4 dní sa uskutoční jeho vlastný pohreb. Mal pravdu. Three, two, one, roll 5. 1 minute to studio. This is not over. Mother Angelica live, brought to you from the Eternal Word Television Studios in Birmingham, Alabama. Tonight, Mother Angelica welcomes as her guest Joe Scheidler. Tonight's topic of discussion, closed, 99 ways to stop abortion. Take the opportunity to talk with Mother and her guest on our 1-800 toll-free number. And now, here's your host, Mother Angelica.
Matka Mary Angelika je zakladateľkou a je na čele správnej rady katolíckej káblovej televíznej siete prenášanej 267 káblovými systémami do 37 amerických štátov. Zaoberá sa aj štúdiom neobvyklého javu, ktorý sa odohral pri Fatime v roku 1917. Myslím, že dnes existuje veľa ľudí, ktorí sa tešia na veľkú bitku. Na rozhodujúcu bitku medzi silami dobra a zla. Myslím, že táto bitka sa už začala. Nemožno o jej začiatku pochybovať. Nemožno pochybovať, že nastalo rozdelenie do táborov. Nemožno pochybovať, že na svete existuje čoraz viac uctievania diabla. A keď hovoríme o uctievaní diabla, hovoríme o dvoch táboroch. Veľmi jednoznačných, oddelených táboroch. V posolstve Panny Márie, ktoré vyslovila pri Fatime, je to veľmi jasné. Keď sa Panna Mária z Fatimy zjavila pri portugalskej dedine Fatima v roku 1917, vidieť a počuť ju mohli len 3 deti pastiera. Ostatní pozorovatelia spomínali len, že počas tejto návštevy videli svetlý oblak. Deti opísali krásne mladé stvorenie na oblohe. Panna Mária z Fatimy sa deťom predstavila a povedala im, že ich znova navštívi 13. októbra 1917. To mala byť jej posledná návšteva, počas ktorej chce urobiť zázrak, ktorý uvidia všetci, aby uverili. Panna Mária povedala, že v ten deň odovzdá deťom 3 tajomstvá. Keď prišiel ohlásený deň, do dediny sa natlačilo takmer 80,000 ľudí. Proroctvo zázraku prilákalo veriacich, ale medzi prítomnými bol aj značný počet neveriacich, vrátane reportérov najvýznamnejších európskych novín. Zhromaždenie nebolo sklamané. Reportéri hovorili o záhadnom solárnom úkaze. Veriaci použili označenie tancujúce slnko. V ten deň, keď sa odohral zázrak slnka, keď sa všetky tie tisíce ľudí zhromaždili v silnom daždi, všetci tam stáli v blate s dážnikmi a lialo. Stáli tam a čakali, že sa stane niečo veľkého. A zrazu niekto povedal, pozrite sa na slnko. A slnko začalo tancovať. A strašné na celej tej veci bolo, že ako tancovalo dopredu a dozadu, začali z neho žiariť nádherné lúče. A slnko sa začalo pohybovať dopredu, ako by malo spadnúť. A ľudia boli vystrašení, ochromení strachom. Keď o tom čítate výpovede alebo si pozeráte fotografie, vidíte, ako ľudia padali na kolená a prosili Boha o odpustenie. Zrazu sa začali cítiť, ako keby skutočne stáli pred Bohom. A potom sa zdalo, že sa slnko zase vrátilo dozadu a naraz začalo znovu padať. Bola to veľmi pozoruhodná vec. Podľa toho, čo sa hovorí, slnko sa otáčalo okolo svojej osy ako veterník a vystreľovalo biele, modré a zelené záblesky. Panna Mária z Fatimy prezradila 3 deťom dôvody tejto svojej návštevy. Povedala, že chce, aby ľudstvo zmenilo spôsob života, lebo inak sa splnia 3 strašné proroctvá. Prvé z nich veľmi živo opisovalo peklo spôsobom, ktorý naháňal hrôzu. To bol dôkaz pre deti. Bol to dôkaz pre ľudí, že toto zjavenie, že tieto zjavenia od 13. mája do 13. októbra predstavovali varovanie Pána, že musíme začať žiť usporiadanejším spôsobom života. Keď sa pozriete na svet v roku 1917 a na svet teraz, začnete si uvedomovať, prečo nás Panna Mária tak miluje, že hovorí: hej, spamätajte sa, idete nesprávnym smerom. Úžasné na tomto júlovom zjavení bolo vyobrazenie pekla, ktoré tie malé deti videli. Viete, ja si neviem predstaviť peklo. A dnes tak málo ľudí verí v peklo. Ale oni videli. Povedali, že videli, ako duše nadskakujú na ohni, ako... Ja si to predstavujem, ako keď sa pečú pukance. Boli ohnivo červené a v strašnej agónii. A Panna Mária povedala: toto je peklo, kam idú duše veľkých hriešnikov.
Druhé tajomstvo sa týkalo hrozby druhej svetovej vojny. Signálom, že sa vojna blíži, malo byť veľké neznáme svetlo na nočnej oblohe, ktoré ožiari celú západnú Európu a premení noc na deň. Keď uvidíte noc osvetlenú veľkým neznámym svetlom, vedzte, že je to znamenie, ktoré vám Boh dáva o treste pre svet v podobe ďalšej vojny, hladu a prenasledovania Svätej cirkvi a Svätého Otca. Hovorila o varovaní. Povedala, že svetlo, keď sa na oblohe objaví neznáme svetlo a vy ho uvidíte, budete vedieť, že všetky tie spomínané veci sa naozaj stanú. Predpovedala úplné zničenie národov. Nie jedného národa. Úplné zničenie národov. A ja som to svetlo náhodou videla. Ešte stále si pamätám, ako moja stará mama pribehla do kuchyne a zavolala nás von, aby sme sa pozreli na tie oblaky. Prevaľovali sa, valili sa a boli rôzne sfarbené. Vo farbách, aké som nikdy predtým nevidela. A boli ako obrovské chumáče. Narážali jeden do druhého. Sfarbené vo všetkých odtieňoch. A pamätám si, ako mi stará mama povedala: Rita, povedala, na svete sa stane niečo strašného. Povedala som jej: ale stará mama, už zase začínaš. Povedala som: nič sa nestane. To je len severná polárna žiara. Ale ona tvrdila, že nie. Stane sa niečo strašné. A ako určite viete, o rok neskôr sa začala vojna. Všade vypukla druhá svetová vojna. Tretie tajomstvo s Fatimy je ešte len pred nami. Zverili ho Vatikánu s inštrukciou, že ho má otvoriť v roku 1960. Podľa zdroja informácií zvnútra Vatikánu pápež Ján 23. sa zdôveril niektorým svojim priateľom, že čítal tretie tajomstvo s Fatimy a že po jeho prečítaní sa triasol od strachu a takmer omdlel od hrôzy. Údajný text tretieho tajomstva bol publikovaný, ale Vatikán odmieta potvrdiť alebo poprieť jeho pravosť. Existuje to tretie tajomstvo. Máme najrôznejšie možné predstavy. Čítala som rôzne veci o tomto treťom tajomstve. Svätý Otec ho mal. Pápež Ján ho čítal. Pápež Ján 23. Neprekvapilo by ma, keby práve to bolo prinútilo Vatikán, cítim to vo svojom srdci, že po prečítaní tajomstva sa Vatikán rozhodol zvolať koncil. Predstavujem si, že potom každý pápež to tajomstvo čítal. Nemyslím si, že by to bolo niečo dobré. Viete? V druhej polovici 20. storočia prepukne veľká vojna. Oheň a dym bude prúdiť z oblohy. Vody oceánov sa premenia na pare. Kým to bude pokračovať, milióny a milióny ľudí zahynú a tí, čo prežijú, budú závidieť mŕtvým. V každej časti sveta sa bude diať niečo nepredvídané. V každej krajine bude strach, bolesť a bieda. Ten čas sa blíži a priepasť sa rozširuje bez nádeje. Myslím, že ten čas a znamenia toho času jasne ukazujú, že jednoznačne sa stane niečo, čo vyjadrí Boží zásah do našich dejín. Myslím, že je to nevyhnutné. Myslím, že ak sa budeme modliť, môžeme zmierniť tú katastrofu, čo má prísť, nech by mala byť akákoľvek. Ale myslím si, že by sme ju dokázali celkom odvrátiť, keby sa modlilo dostatočne veľa ľudí. Ak nie, to je tá vec. Ak nie, tak si myslím, že rôznymi náznakmi, ako je počasie, zemetrasenia, tornáda, hurikány, nám Pán bude postupne dávať znamenia a varovania, že sa máme kajať. Ak sa budeme kajať, myslím si, že celá záležitosť že Rusko sa zmení a nastane mier. Ak sa nebudeme kajať, myslím, že sa to stane. Ale nie skôr, ako sa na celom svete budú odohrávať veľké katastrofy. A otázka času? Skutočne cítim, že to bude medzi dneškom a rokom 2000. Niekde v tom období.
Teda hovoríme o 15 rokoch a myslím si, že v ich priebehu bude celá táto vec ukončená. Na vršku nad malou horskou dedinkou Garabandel v Španielsku stojí skupinka borovíc. Krásne miesto, ale inak nie je ničím pozoruhodné. Až na to, že toto miesto sa stane najznámejším miestom na našej planéte, ak sa potvrdí pravdivosť posolstva, ktoré pred štvrťstoročím dostali 4 španielské dievčatá. Posolstvo hovorí o zázraku, ktorý sa má onedlho na tomto mieste odohrať, o trvalom znamení, ktoré má vidieť celý svet. A jedno z tých dievčat, Conchita Gonzálesová, teraz dospelá žena a matka, je presvedčená, že pozná presný dátum zázraku. Conchita o tom hovorí. Mala som vtedy 12 rokov a bola som s 3 svojimi priateľkami, keď sme začuli hlasný zvuk podobný hromu. Zrazu sa mi zjavila nádherná postava. O chvíľu ju zbadali aj ostatné dievčatá. Na okamih sme zmrzli a potom sme sa rozbehli smerom ku kostolu. Báli sme sa. Väčšina ľudí si myslela, že si to vymýšľame. Keď som v ten večer išla spať, bola som veľmi smutná. Keď som sa modlila, začula som nejaký hlas, ktorý mi povedal: nerob si starosti, ešte ma uvidíš. Počas nasledujúcich 4 rokov zažili dievčatá veľa zjavení Panny Márie, keď upadali do hlbokých tranzov, ktoré trvali niekedy minúty a niekedy hodiny. Tranzy dievčat upútali na ospalú dedinku Garabandel veľa pozornosti. Kňazi a neskôr psychológovia sledovali dievčatá pri ich extázach. Boli takí, čo verili, i takí, čo neverili, ale len málo kto spochybnil úprimnosť mladých dievčat. Potom, ako dievčatá zažívali zjavenia Panny Márie asi 4 mesiace, Conchita vyhlásila, že sa dozvedela, čo je cieľom týchto zjavení. Panna Mária si ich vybrala, aby prijali posolstvo, ktoré majú odovzdať svetu. Musíme priniesť veľa obetí, vykonať veľa pokánia a často chodiť na sväté prijímanie, povedala Panna Mária. Musíme žiť dobrým životom. Ak to neurobíme, postihne nás trest. Čaša sa už naplňa a ak sa nezmeníme, doľahne na nás veľmi ťažký trest. A o 4 roky neskôr, v roku 1965, dostala Conchita druhé a posledné posolstvo pre svet. Nakoľko posolstvo z 18. októbra 1961 sa nenaplňa a keďže svet o ňom nevie, hovorím ti, že toto je posledné posolstvo. Už predtým som povedala, že čaša sa naplňa a teraz už preteká. Všetci by sme sa mali snažiť, aby sme sa vyhli Božiemu hnevu. Conchita mala 15 rokov a jej vízie onedlho prestali. Dievčatá 2-krát dostali odkaz o veľkom treste pre svet a počas prijímania tejto správy ich počuli kričať v hrôze. Ale Conchita dostala aj informáciu o 2 udalostiach, ktoré sa ešte predtým odohrajú. Celosvetové varovanie a potom zázrak, ktorý uvidia všetci, urobený v nádeji, že trest možno odvrátiť. V deň varovania uvidí každý na celom svete znamenie. Ocitne sa úplne sám na svete, bez ohľadu na to, kde sa práve vtedy bude nachádzať. Sám so svojím svedomím. Varovanie bude veľmi osobné. Každý z nás na to bude reagovať odlišne. Pre mňa ja to chápem ako prípravu na to, že uvidím zázrak. Panna Mária povedala, že zázrak uvidí každý, kto pôjde v ten deň do Garabandelu. Chorí, ktorí tam prídu, budú uzdravení bez ohľadu na chorobu, ktorou trpia, alebo náboženské vyznanie. Neveriaci začnú veriť. Od toho okamihu zostane v Boroviciach trvalé znamenie.
Každý prítomný ho uvidí. Znamenie bude viditeľné a bude možno sa ho dotknúť, ale nie ho cítiť. Neviem to vysvetliť. Toto znamenie tam zostane až do konca sveta. Panna Mária mi povedala deň, mesiac a rok, takže poznám presný dátum. Blahoslavená matka mi povedala, že mám oznámiť dátum 8 dní vopred. A tak to aj urobím. Tieto vízie, hovoriace o varovaní pre celý svet, o zázraku v Garabandele a o dátume jeho uskutočnenia, ako i o možnom následnom treste, priniesli Garabandelu a najmä Conchite Gonzálesovej pozornosť, ktorá navždy zmenila jej život. Conchita sa stala stredobodom záujmu, ocitla sa pod stálym náporom cirkevných predstaviteľov, médií, veriacich z celej Európy, ktorí zaplavovali malú dedinu a hľadali u nej radu, duševnú istotu, pomoc. Blahoslavená matka miluje všetkých rovnako. Niektorí ľudia sa ma pýtajú, či mám nejaký vhľad do toho, čo sa na svete deje. Ale ja ho absolútne nemám. Ja sa ničím nelíšim od ostatných. Ľudia v mojej dedine mi sústavne radili. Urob toto, vzdaj sa tamtoho. Často som si hovorila, že ako rada by som bola niekde v pustovni. Preč od všetkých. Milujem dedinu Garabandel. Ale už nebolo možné, aby som tam naďalej zostala žiť. Conchita opustila Španielsko a hľadala anonymitu, aká sa dá nájsť len v dave medzi hemžiacimi sa miliónmi obyvateľov mesta New York. V roku 1974 sa vydala za vlastníka jednej pizzerie na Long Islande a tam aj dodnes žije ako relatívne neznámy človek so svojím manželom a 4 deťmi. Zanechala Garabandel za sebou, ale posolstvo, ktoré dostala pri Boroviciach, nosí stále so sebou. S určitou úzkosťou sa díva na čas, keď 8 dní pred tou udalosťou ohlási zázrak v Garabandele a možný trest, čo bude nasledovať. Cítim strach. Práve preto sa snažím pripraviť svoje deti tak, aby mali silnú vieru. Skutočne sa toho dňa budem báť. Viete, myslím si, dúfam, že blahoslavená matka vezme po zázraku mňa aj moje deti so sebou. To dúfam pre každého. Dúfam, že nikto nebude musieť zažiť trest. Je to niečo strašného. A dúfam, že to neuvidíme. Myslím, že bude lepšie, ak zomriem ešte predtým. Pre mňa je to veľmi blízko. Myslím, že je to veľmi blízko. Na druhom brehu Nílu ako Káhira stojí veľká pyramída v Gize. Pamätník faraónovi Cheopsovi, zakladateľovi 4. dynastie starovekého Egypta. Tróni mlčky nad piesočnými presypmi od času na úplnom okraji predhistórie. Ale dnes existuje veľa názorov, že tento div starobilého sveta, pokrývajúci perfektne súmerne 13 akrov, vôbec nie je nemý, ale naopak vypovedá veľmi rozsiahlo o histórii ľudstva a o jeho osude. Stavba vo svojich proporciách taká dokonalá a svojimi rozmermi taká obrovská, že jej postavenie by vlastne malo byť nemožné. Je to práve proporcionalita, čo najviac fascinuje skúmateľov Veľkej pyramídy. Hovorí pyramidológ Peter Le Mesurier. Podľa tejto teórie Veľká pyramída určitým spôsobom predstavuje Zem a chodby cez pyramídu zobrazujú prechody ľudstva na Zemi. Takže je to, ak chcete, je to história ľudstva, súčasnosť ľudstva a jeho budúcnosť, všetko usporiadané v kameni. Ako prichádzate hore k pôvodnému vchodu, nachádzate sa pod týmto veľkým štítom, ktorý je teraz odkrytý, ale pôvodne bol zakrytý múrivom. A od pôvodného vstupu vedie dolu chodba o šírke 2 lakťov priamo do pyramídy a rovno do skaly pod ňou. Pokračuje dolu až do miesta, kde, ak by ste chceli pokračovať v ceste nižšie, začnete mať problémy s vodou z Níla a podobnými vecami. Potom o trochu v menšom priemere začína horizontálne prechádzať do podzemnej chodby, ktorá vedie cez niečo, čo vyzerá ako kameňopád a poznáme to pod označením menšia podzemná komnata. A napokon, ak si nedáte pozor, spadnete strmhlav do veľkej podzemnej komnaty, ktorá je absolútne desivá a ktorú Egypťania podľa všetkého poznali ako komnatu ústredného ohňa alebo komnatu Božieho súdu.
a uprostred nej je malá, bezodná jama. Je to skutočne desivé miesto. Ak sa budete pri ceste dolu zostupnou chodbou dívať naozaj pozorne na strop, zbadáte miesto, kde pokračovala vzostupná chodba, ale je zablokovaná 3 veľkými žulovými kvádrami. Do vzostupnej chodby nad žulovou zátkou sa dostanete po pomerne nových schodoch. I keď boli v priebehu času veľmi vážne poškodené, vidno, že boli pôvodne nádherne štvorhranné. Toto je vzostupná chodba. A môžete po nej ísť celkom ľahko, najmä za pomoci moderných lávok. A keď sa dostanete na vrchol, strecha zrazu prudko ustúpi hore do tejto mimoriadnej komnaty, veľkej galérie, s jej prečnievajúcou sedlovou strechou. V tomto bode sa rovno pred vami otvorí horizontálna chodba do kráľovninej komnaty, ktorá vedie priamo do Veľkej pyramídy. Napokon skončíte v kráľovninej komnate, ktorá je presne pod stredovou priamkou pyramídy. Ak ale teraz obídete celú chodbu a budete pokračovať od miesta, kde zostupná chodba vyústila do Veľkej galérie a strecha prudko stúpla hore, môžete ísť hore po bokoch Veľkej galérie a dostanete sa na vrchol toho, čo sa volá Veľký schod a je presne nad štítom kráľovninej komnaty. Tento veľký schod je vstupnou cestou do najvyššieho komplexu pyramídy, ktorý je známy ako chodba do kráľovej komnaty. Cestou cez veľmi nízku chodbu do chodby kráľovej komnaty prídete na miesto, ktoré je známe ako predkomnata, v ktorej je neobyčajný druh padacej mreže nazvanej žulový list. A potom sa zase strecha zníži a ste vo veľmi nízkej chodbe, ktorá vedie do poslednej hlavnej komnaty, kráľovej komnaty, urobenej zo žuly. Už aspoň 100 rokov púta pozornosť ľudí, že pri porovnaní celkového vzoru chodieb s obrysom histórie existuje neobyčajná zhoda. Pôvodne si niektorí ľudia z rôznych dôvodov mysleli, že celá pyramída je zobrazením Biblie. Že ak máte určenú mierku a vychádza sa niekde z doby okolo Abraháma alebo podobne, tak potom začiatok vzostupnej chodby by mal označovať približne čas Krista. Ľudia začali hľadať tú správnu mierku. Táto teória v podstate vychádza z toho, že chodby predstavujúce históriu ľudstva sú vybudované na princípe mierky jedného palca pre rok. Takže ak už raz budete mať dátum, niečo, odkiaľ môžete začať, dokážete si v podstate odmerať, čo sa stane a kedy sa to stane. Jediným háčikom je, že v chodbách existujú určité stupne, ktoré označujú zmeny v mierke, ale aj tieto si vieme vyrátať. Ak začnete odpočítavať roky na šikmých chodbách podľa mierky jedného palca na rok, zistíte prekvapujúco dobrú zhodu s históriou. A potom kráľovský astronóm pre Škótsko objavil niekoľko rihovaných znamení v chodbách pomerne ďaleko od vchodu. A tieto podľa všetkého ukazujú na polohu súhvezdia Plejád na oblohe počas jarnej rovnodennosti v roku 2141 pred našim letopočtom. Za predpokladu, že to naozaj je značka a že odtiaľto budete použitím mierky postupovať späť k pôvodnému chodu, teda budete vychádzať z toho, že tie rihované znamenia označujú rok 2141 pred našim letopočtom, zistíte, že ku vchodu sa dostanete pri roku 2623 pred našim letopočtom. Tento rok spadá do obdobia vlády Chuféva alebo Cheopsa, ktorý mal túto pyramídu postaviť. A to naznačuje, že môžete byť na správnej stope. Ak budete pokračovať dolu zostupnou chodbou až do miesta, kde začína vzostupná chodba stúpať, zistíte, že ten dátum vychádza na rok 1453 pred našim letopočtom. A podľa mnohých dôkazov možno tento dátum označiť za čas exodu Izraelitov. Ak potom budete pomocou rovnakej mierky pokračovať ďalej, hore, vzostupnou chodbou a nebudete jednoducho brať do úvahy žulové kvádre, dostanete sa do bodu, v ktorom sa strop prudko zvyšuje a začína sa Veľká galéria. To podľa nášho súčasného gregoriánskeho kalendára označuje 1. apríl roku 33 nášho letopočtu, teda pravdepodobný dátum ukrižovania Krista. Ak odtiaľ budete pokračovať hore Veľkou galériou, zistíte, že strop sa opäť znižuje a dostávate sa k severnej stene Veľkej galérie. Rovnaké veci sa odohrávajú aj v podzemných chodbách. Keď v nich narazíte na leto roku 1914, zistíte, že komora posledného súdu, ako zrejme Egypťania túto podzemnú miestnosť nazývali, znázorňuje náš vek a v jej strede je akási bezodná jama.
Obdobie revolúcií. Americká revolúcia, Európska revolúcia z roku 1848, Napoleónové ťaženia, vojny a tak ďalej. To všetko sa zdá byť v podzemnej komnate vyznačené. V určitom bode sa stretávame s akýmsi poklesom stropu, ako keby sa, tak povediac, prepadla strecha. Ale to je úmyselné označenie významnej zmeny v dovtedajšom chode veci. Napríklad v podzemnej chodbe je niečo, čo vyzerá ako predpoveď krízy približne okolo roku 1970 a ďalšej na začiatku 80. rokov a obidve z nich sa potvrdili. A potom okolo roku 2004 sa nám zrazu pod nohami stratí podlaha. V roku 1999 v horných chodbách existuje náznak absolútne nového duchovného poriadku, ak to tak chcete nazvať, kráľovstvo nebeské. Mohli by ste na to myslieť v takýchto pojmoch. Ale veľmi krátko na to, v podzemnej komnate sa začína bezodná jama. Je to očividne skonštruované tak, aby to vyzeralo ako jama bez dna. Ako keď vám vytiahnú spod nôh koberec. Zdá sa, že v podzemnej komnate sa vám díva do tváre niečo ako absolútny kolaps civilizácie v roku 2004 plus minus 2 alebo 3 roky. Pochopiteľne nie každý považuje prechádzku po sálach dejín, akú poskytuje Veľká pyramída, za presvedčivú. Keby bola Veľká pyramída menej presná, pre mnohých by bolo jednoduchšie pokrčením ramien odbiť špekulácie pyramidológov o tom, že vybraným ľuďom bol odhalený priebeh histórie ľudstva a oni potom vybudovali tento jeho záznam v kameni. Záznam dostatočne trvanlivý na to, aby prežil až do času, keď vyprší termín predpovede. Pretože sám Pán zostúpi z nebies a zavolá hlasom archaniela a trúbením Božím. A mŕtvi v Kristu povstanú prví a my, kto sme živí a pozostalí, budeme zodvihnutí spolu s nimi. I said the devil is not going to destroy the kingdom of God. It's forever settled. Somebody praise the Lord. Somebody worship Jesus. Somebody clap your hands. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. V konzervatívnych protestantských kruhoch v Spojených štátoch prekvitá fundamentalistický názor, že svet, ako ho my poznáme, sa blíži ku svojmu koncu. Nie preto, že nejaký generál alebo šialenec stlačí tlačidlo a premení našu planétu na popol, ale preto, že podľa názoru fundamentalistov to tak Boh plánuje už aspoň 1900 rokov. William Martin prednáša sociológiu na Rice University v Texase. Je autorom prác na náboženské témy a autoritou na fanaticky zastávané názory fundamentalistov. Od začiatku kresťanských dejín ľudia očakávali, že sa Ježíš zase vráti. Scenár sa niekedy mení, ale pravdepodobne v dejinách kresťanstva ešte nikdy nebolo obdobie, v ktorom by viac ľudí očakávalo bezprostredný návrat Ježiša. Myslím, že môžeme pokojne povedať, že dnes do 20 miliónov Američanov z celého srdca verí, že rozhodujúca bitka medzi dobrom a zlom je už za rohom. This is the battle that every man's going to see. All eyes are going to be on Israel. Because most people, even the president of the United States of America, has made mention of the Battle of Armageddon. The people in the White House, in the Senate, they've all talked about the Battle of Armageddon. Everywhere people are aware of it. Even in Russia, they know about the Battle of Armageddon. But did you know they're not going to be able to help themselves? In the 19th chapter of Isaiah, God said he's going to put a hook in a northern army's jaw and drag them into this battle. God wants them to be in this battle. Because it's going to be the battle of all battles. It's going to be the battle. It's going to cause Jesus to step down from glory. Hallelujah. And he's going to fight for the little nation Israel. And he's going to win the battle. This generation is going to see the fulfillment of all God's word. This is the end time. This is the word. It's going to come to pass in the last days. The power, believe it, the power of Jesus. Niektorí fundamentalisti spôsobom pre nezasvetenca zarážajúcim a podivným bojujú s neviditeľnými démonmi v rámci prípravy na súdny deň, o ktorom sú presvedčení, že je veľmi blízko.
Spôsob sa môže líšiť, ale cieľ je rovnaký. Príprava na súdny deň. Come out. Don't bother me. That's speaking in tongues. Be at peace. Be at peace. Say Jesus. He's the only one who can help you. He lives inside you. V klasickej verzii myslenia pred vstupom do nového tisícročia rozhodujúcou udalosťou pre to posledné, pre koniec sveta, bude na nebo vzatie. Veriaci kresťania budú povolaní do oblakov, aby sa stretli s Ježišom. Tým sa začne obdobie 7 rokov, známe ako veľké súženie. A naozaj sa očakáva, že to bude čas utrpenia, aké nemá obdobu a bude charakterizované epidémiami, kobylkami, škorpiónmi, vyrážkami, krupobytiami, záplavami, požiarmi a všetkými inými zlými vecami. Kľúčovou vecou, ktorá sa stane v tomto období, bude objavenie sa Antikrista. Najprv sa bude prejavovať ako mierumilovný človek, ktorý sa postaví na čelo Konfederácie 10 národov, ktorá sa zvyčajne identifikuje ako európsky spoločný trh. Asi v polovici tohto 7-ročného obdobia prejaví svoju pravú 100% diabolskú tvár. Za svoj hlavný stan si zvolí pravdepodobne chrám v Jeruzaleme. Potom označí všetkých ľudí, alebo sa aspoň pokúsi označiť všetkých ľudí znamením Antikrista, podľa všetkého číslom 666, ktoré im vytetuje alebo vyznačí laserovým lúčom či niečím podobným na čelo alebo na chrbát ruky. Na konci tohto 7-ročného obdobia sa armády severu, pravdepodobne spojené s Ruskom, armády východu, podľa všetkého Čína, majú stretnúť na planine Megido nedaleko Jeruzalému, aby zatiahli do boja aj ľudí, ktorí sa obrátili počas veľkého súženia, a aj na nebo vzatých svätých. A stretnú sa spolu v poslednej bitke, vtedy sa vráti Ježiš a zapojí sa do boja. Sily zla budú zničené, pravdepodobne v nukleárnej katastrofe. V Biblii je boj vyobrazený pochopiteľne cez kone a uzdy a hlbokú krvavú stopu, ale väčšina moderných interpretov je presvedčená, že pôjde o nukleárnu katastrofu. Na konci tohto obdobia bude diabol, antikrist, diabolské stvorenia na 1000 rokov uložené do pekelnej jamy a kresťania budú v tom 1000 ročí žiť v období veľkého blaha. V minulých mesiacoch sa objavila kniha, ktorú napísal jeden kolega kazateľ. A v tej knihe vyhlasuje, že Spojené štáty budú zničené vodíkovým výbuchom tak silným, že doslovne spôsobí koniec Spojených štátov. A to všetko v rozpätí jedinej hodiny. Slovo Armagedón, rozhodujúca bitka medzi dobrom a zlom, vytrhnuté z kontextu používajú niektorí politici. Robia to aj oznamovacie prostriedky. A už máme aj príslušníkov duchovenstva, ktorí začínajú vyhlasovať, že Spojené štáty sú odsúdené k zániku a že tento národ bude úplne zničený. Ten autor vlastne tvrdí, že aj on sám bude zaživa spálený v tom vodíkovom výbuchu spoločne so všetkými ostatnými kresťanmi v Amerike. Ale tým by sme sa nemali znepokojovať. Hilton Sutton, americký kazateľ, ktorý sa zaoberá štúdiom biblického proroctva. V súčasnosti sa nachádzame v období, v ktorom existuje veľa predpovedaných javov, ktoré sa spĺňajú a ktoré boli napísané jedným či viacerými prorokmi v Starom zákone alebo Pánom Ježišom Kristom, či niektorým z jeho učeníkov. Máme vynikajúce doklady o proroctvách, ktoré sa v rámci písma svätého spĺňajú s absolútnou presnosťou a do najmenších podrobností. Už takmer 50 rokov sledujeme obnovenie izraelského národa. Proroctvá týkajúce sa znovu vybudovania Izraela sa potvrdili ako do najmenších podrobností veľmi presné.
A tak sa presviečame, že sledovanie Božích prorockých vyhlásení potvrdzuje ich pravdivosť, rovnako ako to bolo v minulosti, bez akéhokoľvek rozdielu. To nás privádza k tvrdeniu, že tá kniha, ktorú nazývame Bibliou, je zaručene veľmi presná vo svojich predpovediach budúcich udalostí. Opakujem, my nezabiehame do budúcich udalostí a nevytrháme ich zo súvislostí bez toho, aby sme predovšetkým najprv nepreskúmali všetko, čo k ním zákonite vedie. Rozhodujúca bitka medzi silami dobra a zla sa odohrá, ako som už povedal, v údolí Megido a na planinách údolia Jezreel, ktoré sa rozprestierajú od vonkajších okrajov Jeruzalema až po mesto Haifa, teda na veľkej časti územia Izraela. Tam sa armády Antikrista, bude ich 10, plus obrovská orientálna armáda, ktorá príde zo severu, spoja. Odohrá sa to v poslednom mesiaci toho 7-ročného obdobia, ktoré označujeme za veľké súženie. A samozrejme sa to stane v posledný deň. Je to otrasná scenéria. Už niekoľko dní nad tou oblasťou nevidno prirodzené svetlo slnka, mesiaca a hviezd. Prepukla infekcia a spôsobuje, že telá zúčastnených mužov sú posiaté hnisavými vyrážkami. V celej oblasti nie je nejaká voda na pitie. Všetky vodné zdroje sa premenili na krv. Ak si niekto chce uhasiť smäd alebo navlhčiť rozpálené čelo, musí to urobiť krvou. Bude to strašná hodina. Horúčava slnka sa niekoľkonásobne zväčší. I napriek tomu, že slnečné lúče sa cez temnotu neprederú, horúčava áno. Ľudia sú a to je len v tejto oblasti, nie na celom svete, ľudia sú v hroznom stave, bolestivom. Písmo sväté hovorí, že si budú od bolesti hrízť do jazyka. A predsa, ak sa Kristus vráti na zem, budú démonicky inšpirovaní, aby zaútočili na mesto Jeruzalem. A vtedy on, stojac na Olivovom vrchu, na východnej strane Jeruzalema, povie slovo zaznamenané v Zachariášovej 14. kapitole, verš 12. A uvoľnená rana premení obrovskú armádu ľudí na bazén krvi v čase len jedinej hodiny. Bitka sa začne a skončí. Chcel by som sa teraz zmieniť o našej silnej nádeji, že nestojíme pred koncom sveta. Ani keby sa rozhodujúca bitka medzi silami dobra a zla mala odohrať už zajtra, čo sa nemá. Ale aj keby sa mala, nespôsobí to koniec sveta, veď ešte musí nastať tých 1000 rokov vlády mieru a spravodlivosti Mesiáša nad všetkými vládami. My, čo študujeme písmo sväté, vieme, že máme veľkú nádej. Naša nádej spočíva v ňom, v ktorého veríme a ktorého nazývame Ježišom. On nám poskytol vhľad do budúcnosti, budovaný na najpresnejších základoch zo všetkých predpovedí alebo proroctiev, ktoré kto kedy vyslovil. V našom dnešnom svete existuje vedomie Antikrista. Jednou z najhlavnejších vecí, proti ktorým sústavne bojujeme, je práve táto podstata Antikrista. V našom svete sa vyskytujú znaky protiprávnosti, ktoré vlastne sú znakom Antikrista. Stop fighting. There's nothing you have to do. You know there's nothing you have to do. Just let me touch you. Sorry. I know you are. I know you are. You're sorry for hating him. To be so hateful. Used to be hateful. You're sorry for being hateful now. I didn't mean it. I know you didn't. I didn't know. I know you didn't. I know you didn't. Kruhy zaoberajúce sa javmi konca tisícročia zažívajú intenzívne očakávanie, či dokonca strach z akéhokoľvek kroku, smerujúceho k spoločnosti bez peňažného hotovostného styku alebo k národnej identifikačnej karte. Nakoľko každá z takýchto vecí by sa mohla chápať ako znamenie diabla.
že musíte mať ten dokument, tú kartu, ten spôsob výmeny, metódu obchodného styku. Strach, že práve toto je systémom Antikrista. A to jednoducho znamená, že akýkoľvek pohyb týmto smerom by nás posúval bližšie a bližšie k rozhodujúcej bitke medzi silami dobra a zla. Pokiaľ ide o znamenie Antikrista, sa s vami môžem len podeliť o svoje presvedčenie. A ja verím v to, čo hovorí Biblia. Biblia hovorí v zjavení svätého Jána, kapitola 13, nie, kapitola 14, počínajúc s veršom 9, že ak niekto sa bude klaňať tomuto diktátorovi, alebo tejto šelme a jej obrazu a príjme znamenie na svoju pravú ruku, alebo na čelo, bude aj on piť z vína hnevu Božieho a bude sa mučiť na veky vekov a nebude mať odpočinku ani vo dne, ani v noci. Vo svojich bestselleroch Nový peňažný systém a Keď vaše peniaze zlyhajú šíri Mary Stuart Rolfová posolstvo fundamentalistov o tejto šelme, antikristovi fundamentalistickej viery a o jeho znamení 666. Predovšetkým som chcela varovať ľudí, že čítajú knihu o klesajúcej hodnote peňažnej meny vydanej vládami po celom svete a o nesmiernych dlhoch týchto vlád. A že v podstate neexistuje nejaká rezerva, ktorá by prakticky kryla ktorúkoľvek z peňažných mien dnes na svete používaných. Po druhé, chcela som varovať ľudí pred tým, čo ja nazývam bezhotovostná spoločnosť, čo by som mohla označiť biblickou rečou za systém troch šestiek. Je to systém, do ktorého sa dnes ponárame a v ktorom sa všetky obchodné aktivity budú uskutočňovať bez použitia finančnej hotovosti, ale budú v ňom karty. Následne potom budú všetky peniaze nahradené kartičkami so značkami. Ján v knihe Zjavení v 13. kapitole hovorí, že tento veľký svetový diktátor z konca tohto veku spôsobí, že všetkým, malým i veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom, dajú rité znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo. Potom povedal, tu je múdrosť, kto má nech spočíta číslo šelmy, lebo je to číslo človeka. A jej číslo je 600, 3 dvadsiatky a 6, alebo jeho číslo inými slovami je 666. Tvrdím, že systém 666 sa už začal a že sa začal pravdepodobne v Spojených štátoch, keď vydali prvé čísla sociálneho poistenia. Toto je pochopiteľne nevyhnutná predohra k tomu, čo dnes vidíme pri procese elektronického transferu fondov, v priemysle kreditných kariet a v našom zapojení sa do bezhotovostnej spoločnosti. Hovorila som veľa o karte, ktorú som nazvala celosvetovou peňažnou kartou. Bude to jedna karta, pomocou ktorej budeme preukazovať svoju totožnosť, ktorou budeme kupovať i predávať a ktorou budeme pravdepodobne aj zabezpečovať zamestnanosť a rôzne služby. Som presvedčená, že už je na obzore a viem, že takáto karta je predohrou k absolútne bezhotovostnej spoločnosti alebo k systému 666. A ten je pochopiteľne nevyhnutnou udalosťou pred koncom tohto sveta, alebo pred dňami, v ktorých sa vybojuje posledná veľká bitka medzi silami dobra a zla. Časový rámec pre túto poslednú kartu, ktorá predchádza znameniu, jednoznačne nemôže byť príliš vzdialený od súčasnosti. Koniec tohto sveta, alebo rozhodujúca bitka medzi silami dobra a zla, určite nastane pred rokom 2000. Prezident Reagan v podstate dosť často hovoril o apokalypse a o poslednej bitke medzi dobrom a zlom. Obviňujú ma, že niekedy povrchne zjednodušujem problémy, ktorým musíme čeliť.
Často sa čudujem, že v tej jedinej knihe sú všetky odpovede na všetky problémy, s ktorými sa dnes stretávame. Vždy som veril, že sme na svojich miestach z nejakého dôvodu, že existuje životná dráha, akýsi Boží plán pre nás všetkých. A vždy som aj veril, že Amerika je určitým spôsobom výnimočná. A aby sme zachovali našu požehnanú krajinu, musíme sa obrátiť na Boha. Naozaj si myslíme, že môžeme mať oboje. Že Boh nás bude ochraňovať v čase krízy, aj keď sme sa od Neho v našom každodennom živote odvrátili. Možno, že už je neskoršie, ako si myslíme. Nebol považovaný za seriózneho biblického teológa a len ťažko sa dá povedať, nakoľko vážne bral tento prejav. V každom prípade ale formulovať zahraničnú politiku v týchto pojmoch bez priestoru na kompromis a rokovanie, skutočne ako boj dobra so zlom, sa mi nejaví ako zdravý trend. Oveľa väčší strach vyvoláva, že určitý počet napríklad vojenských vodcov, ktorí sú prípadne aj v pozícii umožňujúcej začatie vojny, by sa nedalo od jej začatia odradiť. Možno by skutočne mali pocit, ako keby ich prst na nejakom tlačidle bol prstom Božím, ktorý pomáha dejinám dostať sa do posledného rozuzlenia. Kým fundamentalisti sa pripravujú na apokalypsu duchovne, stále narastá počet jednotlivcov, ktorí sa na kolaps civilizácie, o ktorom sú presvedčení, že je už veľmi blízko, pripravujú po svojom. Obchod so zbraňami B&B v Los Angeles v Kalifornii dodáva zbrane tým, čo sú presvedčení, že prežijú, hovorí Ace Baron. Medzi obľúbené zbrane týchto ľudí patria mnohé z tých, čo vidíte na stene vedľa mňa. Máme veľký výber poloautomatických pušiek všetkých typov. V tejto krajine sú populárnejšie kalibre ako 22-250, menšie kalibre. Ale oni majú tendenciu prechádzať na policajné či vojenské kalibre typu 308 alebo 762 NATO. Menšie 2,23 alebo 5,56 a jednoduchšie strelné zbrane 22, 357, 45, 9 mm. Veci tohto radu. Nemajú sklon vyhľadávať jeden konkrétny druh zbrane, ale najviac sa zaujímajú o tmavé plastikové typy. O tento typ zbraní majú najväčší záujem. Tieto zbranie sú veľmi presné a zásah na 1000 yardov nie je nemožný. Dajú sa ľahko rozobrať a čistiť. A skupina ľudí, ktorí sú presvedčení o prežití, sú podľa všetkého o niečo viac než priemerne inteligentní. Vyznajú sa v mechanike činnosti pušky, poznajú účinok jednotlivých druhov nábojov. Dôvod, prečo kupujú práve tieto druhy zbraní, je v tom, že sú už overené a boli použité v boji proti ľuďom. Dívajú sa na to z pohľadu, že si budú musieť zaobstarať muníciu. V situácii po katastrofe, po nukleárnej vojne, nech už by to bolo čokoľvek, chcú mať možnosť dostať sa k munícii, náhradným dielom a podobne. A celkom úprimne, polícia a vojsko používa rovnaké veci a majú veľké zásoby týchto zbraní, munície, náhradných dielov, všetkého, čo je potrebné na zabezpečenie funkčnosti týchto zbraní. A potom môžete očakávať, že v povojnovej situácii budú vznikať veci, ako je čierny trh. Títo ľudia vedia, že si budú schopní zaobstarať muníciu, súčiastky, všetko, čo budú potrebovať, pretože ich konečným cieľom je prežiť. That's a 10-4. Now come in, Zulu. Áno, verím, že nastane nejaký druh apokalypsy.
Myslím si, že dnes len blázon nevidí, že s týmto svetom niečo radikálne nie je v poriadku. Mám na mysli, že po celom svete sa odohrávajú rôzne druhy pekla. A takto to proste nemôže pokračovať. Sme na konci. Chápete, nastane totálny rozpad spoločnosti v zmysle, ako ju my poznáme. Kto vie, akú formu to nadobudne? Určite to bude zlé. A každý človek, čo má aspoň trochu zdravého rozumu, sa nejako pripravuje na nastávajúcu búrku. Keď vidíte, že sa zhromažďujú búrkové mraky, obujete si čižmy a oblečiete plášť do dažďa. A búrkové mraky sú všade okolo nás. Teda existujú tony vecí, ktoré sú akoby malými znameniami tam vonku, varovaniami, že by ste mali niečo urobiť, aby ste sa pripravili na to, čo príde. Nech to nadobudne akúkoľvek formu, nebude to nič pekného. Ja sa nebojím, pretože verím, že v konečnom dôsledku bude nad tým všetkým triumfovať dobro. A tí medzi nami, čo sú zo správneho základu, to dokážu, a tí, čo nie sú, to nedokážu. Ja neležím po nociach bezsenne plný obáv. Ja si len odkladám nejaké to jedlo a z času na čas trochu trénujem streľbu do terča. Viete, chcem byť pripravený. Nechcem sa začať pripravovať, keď sa už spustí celé to peklo. A tak robím nejaké malé prípravy vopred. Ďaleko od veľkých miest vo vzdialených lesoch Oregonu sa spojili do skupín ľudia s rovnakým cieľom – prežitie. Keep going. This stuff is ridiculous. Just a second. Okay, just a minute. Can we get the dog in the picture? Yes, if we can. Finish, thank you very much. Okay. Thank you. Sorry about the delay. Put it all away. Quick, Before the guests get scared. Podobne ako v mnohých skupinách s týmto cieľom, aj v tejto pevnosti na severozápade Ameriky sa kladie dôraz na sebestačnosť. Samostatnosť v čase, keď v dôsledku apokalypsy nebudú zásoby potravín. Prestanú existovať akékoľvek služby. Bude prevládať anarchia a jedine tí ľudia budú mať šancu prežiť, ktorí si dokážu sami zaobstarať jedlo, semená, dobytok, stavebný materiál a všetko potrebné na to, aby sa zase vymanili z doby kamennej. Right there. Hovorí Roy Masters. Verím, že sa blíži apokalypsa, pretože ľudia a spoločnosť sa zbláznili. Sú úplne ako nepríčetní. Každá odpoveď, ktorú nám predkladajú politici, psychiatri, ľudia z cirkvi, vytvára len ešte viac problémov. A tak je logickým dôsledkom, že sa vytvára len čoraz väčšia nenávisť a odpor jedného k druhému, až kým sa jeden druhého napokon nezničíme. Je nás niekoľko, čo sme ochotní opustiť dobre platené miesta vo veľkých mestách a uísť korupcii a zločinu a špine a degradácii mesta, aby sme začali budovať svet znova od začiatku. Neviem, či dokážem prežiť, alebo či sa to podarí niekomu inému, ale som dlžen svojej rodine sa o to aspoň pokúsiť. Nie len súkromní občania, ale aj vlády sa začínajú pripravovať na nepredstaviteľné. Väčšina národov na východe i západe robí opatrenia v snahe zabezpečiť úkryt pre vládnych a vojenských vodcov v prípade katastrofy. Švajčiarsko zašlo ešte o krok ďalej a jeho cieľom je vybudovať úkryt pre každého občana krajiny. Tento tunel cez Sonnenburské pohorie neďaleko Lucernu sa dnes používa ako súčasť verejnej diaľničnej siete. Zajtra môže mať celkom odlišnú funkciu, pretože východom z tunela hlboko medzi horami je podzemné mesto.
Mesto, ktoré poskytuje možnosť ubytovania a stravovania, zásoby jedla a vody, zariadenia na čistenie vzduchu, komunikačný systém, nemocnice, operačné sály s kapacitou na možno prežitie pre 20 000 ľudí. Že prežijú aspoň krátko, je pravdepodobné. Ale čo nájdu, keď sa vynoria zo svojho betónového zámotku? Či budú radi, že prežili, to je otázne. Apokalypsa, kataklizma, rozhodujúca bitka. Kňaz 12. storočia, francúzsky lekár 16. storočia, psychický liečiteľ 20. storočia, vízie v extáze na Pyrenejskom polostrove, Veľká pyramída v Gize, viera fundamentalistov založená na knihe Zjavení. Všetky tieto proroctvá majú dve veci spoločné. Predovšetkým, každé z nich dosiahlo pozoruhodne presné výsledky. A druhá spoločná vec týchto proroctiev je niť, ktorá spája koniec civilizácie v nami poznanej podobe s bodom v čase, ktorý spadá do života väčšiny z nás, čo dnes žijeme. Bod v čase, len niekoľko krátkych rokov našej budúcnosti. Apokalypsa, svätý Malachy, írsky kňaz a prorok 12. storočia. Svätý Malachy presne predpovedal 110 rímskych katolíckych pápežov až po a vrátane súčasného Jána Pavla II. Malachy hovorí, že po tomto pápežovi budú už len dvaja ďalší. Apokalypsa. Nostradamus, uznávaný prorok a lekár 16. storočia vo Francúzsku. Medzi stovkami presných predpovedí Nostradamus hovoril o dopade 3 antikristov na civilizáciu. Prvými dvoma boli Napoleon a Hitler. Nostradamus tvrdí, že ten tretí antikrist chodí teraz medzi nami. Apokalypsa. Edgar Cayce, slávny jasnovidec a psychický liečiteľ 20. storočia v Amerike. Cayce presne predpovedal založenie Izraela, zavraždenie prezidenta Kennedyho, prvú i druhú svetovú vojnu. Cayce tiež predpovedal tretiu svetovú vojnu a kolaps civilizácie v roku 1999. Apokalypsa. Fatima. Portugalská dedina, kde sa zjavila Panna Mária a odovzdala deťom 3 tajomstvá. Prvým bolo živé zobrazenie pekla, druhým presné znamenie pre začiatok druhej svetovej vojny. Tretie tajomstvo, ktoré bolo zverené Vatikánu, údajne hovorí, že po tretej svetovej vojne, ktorá sa má začať v tomto storočí, budú tí, čo prežili, závidieť mŕtvým. Apokalypsa, Garabandel, španielská dedina, kde počas rokov vízií v extáze Conchita Gonzálesová dostala posolstvo, ktoré ju až dodnes znepokojuje. Posolstvo pre ľudstvo hovorí o strašnom treste a preto sa Conchita bojí o svoje deti. Je presvedčená, že pozná dátum tohoto trestu a je to za jej života. Apokalypsa, Veľká pyramída v Gize, postavená pred 4 500 rokmi, ktorú študujú ako podrobný plán dejín. Mnohí veria, že Veľká pyramída presne predpovedala dátumy ukrižovania Krista, napoleonských výprav, prvú svetovú vojnu, druhú svetovú vojnu a tretiu svetovú vojnu. Okolo roku 2000, keď ľudstvo padne do bezodnej jamy. Apokalypsa, fundamentalisti. Zakladajú svoju vieru na biblickom proroctve a sú presvedčení, že ľudstvo sa priblížilo ku koncu sveta. Veria, že apokalyptické proroctvo sa naplňa dnes a že budúcnosť civilizácie možno merať nie na storočia alebo 10 ročia, ale na roky, niekoľko krátkych rokov.
Je to zhoda okolností, že všetky tieto proroctvá spájajú apokalypsu s časom prelomu nášho storočia? Možno. Ale je tu ešte ďalšia zhoda okolností. Všetky tieto predpovede apokalypsy, a väčšina z nich je storočia stará, sa zhodujú presne na tom bode v histórii ľudstva, keď je v silách človeka samého dosiahnuť, aby sa tieto strašné predpovede splnili. Spôsobiť sám sebe apokalypsu v tomto jadrovom veku. O posledné slovo požiadame vedu, a to v Amerike, podľa mnohých apokalyptických proroctiev odsúdenej na zánik. Amerika je aj domovom bulletinu atomových vedcov. Založili ho niektorí z ľudí, ktorí sa podieľali na zrode jadrového veku. A oni aj vytvorili hodiny súdneho dňa. Sledujeme udalosti predchádzajúceho roku a samozrejme aj obdobia predtým, najmä politické akcie nukleárnych mocností. Na základe nášho zhodnotenia a čo najstarostlivejšie vypracovaného odhadu, ktorým smerom sa veci pohybujú, dospejeme k rozhodnutiu, či posunúť hodiny dopredu alebo dozadu. Hodiny v tejto chvíli ukazujú 3 minúty pred polnocou. Ak by hodiny mali dosiahnuť polnoc, my všetci už nebudeme. Existuje nádej a pochopiteľne sa o to usilujeme, že sa podarí dosiahnutiu polnoci zabrániť. Tieto hodiny používame ako teplomer, ktorý v určitom zmysle meria horúčku organizmu politiky. A našim cieľom je použiť tento teplomer tak, aby verejnosť spoznala symptómy a vlastnou aktivitou presvedčila svojich vodcov, že majú zaútočiť na chorobu, ktorou podľa nášho názoru je existencia arzenálu nukleárnych zbraní. Tvrdíme, že smer, ktorým sa Sovietsky zväz aj Spojené štáty uberali, a fakt, že nenastal nejaký výraznejší pokrok smerom k odzbrojeniu v realistickom zmysle, zvyšujúca sa technologická komplexnosť týchto zbraní, to všetko zvyšuje náš pocit, že čoraz viac hrozí nebezpečenstvo nepredvídanej udalosti, ktorá by mohla byť katastrofou. Cítime, že riziko apokalypsy je veľmi blízke, je veľmi veľké a veľmi blízke. Myslím si, že je tak blízko, že nemôže byť príjemné pre nikoho na tejto planéte. Slovenské znenie pripravila Slovenská televízia Bratislava, producentské centrum prevzatých programov. Spolupracovali doktor Vladimír Čikor, Vladimír Štefuca, Peter Rúfus, Viola Jakubíčková, inžinier Milan Kvas, Ivan Matejčka a Miloslav Končok.